Biblia pre deti, starý zákon, tretia časť. Čítaj Vaneli. Jakubová lesť Izák zostarel a postupne sa mu zhoršoval zrak, až celkom oslepol. Raz si zavolal prvorodeného Ezaua a povedal mu Istotne vidíš, že som už starý. Neviem, kedy vydýchnem naposledy, myslím si však, že to bude čoskoro. Prosím ťa, ulov nejaké zviera a dones mi ho na tanieri. Ja si zajem a za to ťa pred smrťou požehnám. Pamätaj si, že je to moje posledné želanie a preto vyber dobré zviera, ktoré pre mňa ulovíš a starostlivo ho priprav. Celý rozhovor si vypočula Rebeka a keď videla, že Ezau odišiel na lov splniť otcovo želanie, zavolala Jakuba a povedala mu. Prinies dve najlepšie kozliatka z chovu a dávaj pozor, aby ich meso bolo krehké a chutné. Pripravím ich tvojmu otcovi a ty mu ich odniesieš. Keď si zaje, potom ti požehná. Otec je slepý, ale keď na mňa siahne, pozná, kto som. Bude si myslieť, že som ho chcel oklamať a preto na mňa zošle kliatbu. V takom prípade by kliatba padla na mňa. Ty urob, čo ti radím a poponáhľaj sa. Želám si, aby požehnal práve tebe. Jakub urobil, čo mu matka prikázala. Potom matka pripravila pokrm, obliekla syna do Ezavových šiat a Jakub s jedlom sa postavil pred Izáka. Kto je to? spýtal sa starec. Som Ezau, tvoj prvorodený, a splnil som tvoje želanie. Vstaň a ochutnaj môj úlovok, aby si mi mohol požehnať. Ako sa ti podarilo uloviť ho tak rýchlo, syn môj? Spýtal sa Izák. Spôsobil to Boh, že som okamžite stál pred zvieraťom, ktoré som chcel pre teba uloviť. Poď bližšie, nech sa ťa môžem dotknúť, aby som poznal, či si naozaj môj prvorodený syn Ezau. Starec ho na syna, poznal Ezauovo oblečenie a myslel si, že je to naozaj on. chuťou si zajedol, napil sa a potom požiadal syna, aby ho poboskal. Nech ti Boh dá rosy nebeskej, z úrodnosti zemskej dostatok obilia i vína. Nech ti slúžia národy a kmene, kto ti bude zlorečiť, sám bude zatratený a kto ti požehná, tomu bude dožičené požehnanie. Keď Izák dokončil svoju reč, Jakub odišiel a vstúpil Ezau, aby doniesol otcovi zverinu, ktorú sám pripravil. Zmetený Izák sa ho spýtal. Kto si? Som tvoj prvorodený, Ezau, odpovedal mladý muž. Kto mi teda predtým, než si prišiel, priniesol jedlo? Čudoval sa Izák požehnal som ho a požehnaný zostane. Myslím, že to bol prefíkaný brat Jakub. Teraz sa stal tvojim pánom a pánom všetkých ďalších bratov. Zajistil som mu hojnosť obilia a vína a bude mojim nástupcom a dedičom. Čo môžem potom všetkom urobiť pre teba, syn môj? Nemôžeš mi dať iné požehnanie, otec? Spýtal sa Ezau a potvári sa mu rinuli horúce slzy. Budeš žiť staseným mečom a budeš slúžiť svojmu bratovi, ale príde deň, keď sa oslobodíš, riekol Izák. Ezau od tej chvíle brata nenávidel a pokladal ho za tyrana. V deň, keď otec zomrie, zabijem brata a všetko po ňom zdedím, povedal si. O Ezauových zámeroch sa dozvedela Rebeka, ktorá hneď Jakuba varovala. Požiadala ho, aby odišiel do domu jej brata Labana do mesta Haran a zostal tam, kým Ezauov hnevne poľaví. Jakub v Mezopotámii Jakub sa vydal do Mezopotámie, do domu Labana, brata svojej matky. Na ceste sa zastavil, aby si odpočinul a natiehol sa v tieni stromu. Potom si pod hlavu prisunul na miesto vankúša kameň, a zaspal. Sníval sa mu čudesný sen, ktorý na ňo zoslal Boh. Uvidel schody vedúce z povrchu zeme až do neba, na ktorých stáli anieli a potom k nemu prehovoril Boh. Som Boh Abraháma a Boh Izáka. Zem, kde teraz spíš, darujem tebe a tvojim potomkom, ktorých bude toľko ako zrniek piesku na púšti. Budem ťa ochraňovať a budem stále po tvojom boku, kým nebudú splnené sľuby, ktoré ti dávam. Jakub sa prebral zo sna a pomyslel si: Boh obýva toto miesto a ja som to nevedel. Pokiaľ ma ochraňuje na tejto ceste, môžem sa šťastne vrátiť do otcovho domu. Pán sa stane mojim Bohom a ja mu ponúknem desatinu všetkého, čím ma obdaruje. Potom vzal kameň, ktorý mu poslúžil ako vankúš a nechal ho vstýčený ako pamiatku na chválu Boha. Ráchel Jakub pokračoval v ceste a dorazil do krajiny na východe. Na poli uvidel studňu a kúsok ďalej stáda oviec a pastierov. Odkiaľ ste? spýtal sa pastierov. Z Haranu, odpovedali. Nepoznáte náhodou Labana? Pastieri pritakali a presne v tej chvíli prišla Ráchel, ktorá bola takisto pastierkou stáda s ovcami svojho otca. Jakub ju uvidel a poboskal ju, lebo si myslel, že ide o jeho sesternicu. Vystrašená Ráchel sa dala do behu, aby všetko povedala otcovi. Laban vyšiel z domu, aby Jakuba privítal a potom ho odviedol domov. Jakub preň ho vykonával všelijaké práce. Jedného dňa Laban povedal, ty si môj príbuzný, varimi mi budeš slúžiť zadarmo, povedz, akú odmenu si žiadaš. Laban mal dve céry, staršia sa menovala Lia a mladšia Ráchel. Ráchel zatienila svoju sestru krásou i povahou a Jakub sa do nej zalúbil. Budem ti sedem rokov slúžiť a ty mi na odplatu dáš svoju mladšiu céru Ráchel za ženu odpovedal Labanovi Jakub. Uplynulo sedem rokov a Jakub požiadal strýka, aby mu dal mladšiu céru za ženu. Laban usporiadal hostinu, ale v noci poslal na svadobné lôžko staršiu céru a zariadil všetko tak, aby si Jakub až do rána nič nevšimol. Prečo si ma podviedol? Čudoval sa ráno Jakub. V našej krajine nie je zvykom vydať ako prvú mladšiu céru, ale muži môžu mať podľa tradície viac manželiek. Ak mi budeš slúžiť ďalších sedem rokov, dám ti o týždeň za ženu aj svoju druhú céru. Uplynul týždeň a Jakub sa oženil aj z Ráchel. Boh vedel, ako veľmi Jakub ľúbi Ráchel a nevšíma si Liu a tak ho potrestal. Lia dostala dar plodnosti, zatiaľ čo Ráchel zostala neplodná. Lia porodila Jakubovi štyroch synov, ktorí sa menovali Ruben, Simeon, Levi a Júda a Ráchel neporodila ani jedného. Jozef Neplodná Ráchel žiarilila na sestru a jedného dňa oslovila Jakuba. Daj mi deti, lebo zomriem od žialu. Rozmrzený Jakub odpovedal. Myslíš, že som boh, aby som ti dal plodnosť? ja ti nemôžem venovať dar, ktorý ti Boh odoprel. Vezmi si za ženu moju otrokyňu Balu, potom budem mať aspoň adoptívne deti. Bala porodila Jakubovi dvoch synov. Prvému dala Ráchel meno Dan a druhý sa volal Neftali. Keďže Lia nemohla už mať žiadne deti, začala na sestru žiarliť. Aj ona dala manželovi za ženu svoju otrokyňu menom Zelfa, ktorá porodila Jakubovi synov Gada a Asera. Za nejaký čas mala Lia ďalších dvoch synov, Izachara a Zabulona, a nakoniec céru, ktorej dala meno Dina. Boh si vypočul rácheline náreky a nakoniec jej daroval plodnosť, takže porodila chlapca menom Jozef. Keďže bola rodina úplná, požiadal Jakub stríka, aby mu dovolil vrátiť sa do vlasti. Nechaj ma vrátiť sa domov s mojimi ženami i deťmi, pretože som ti celé roky slúžil, ako si si to želal. Chcem ísť späť medzi svojich, nájsť stratenú nezávislosť. Izrael Jakub sa vydal s celou svojou rodinou na cestu a keď už bol takmer doma, poslal bratovi Ezauvovi správu, v ktorej ho žiadal o pohostinstvo. Potom, ako oklamal svojho otca Izáka, si totiž nebol istý, ako ho brat príjme. Jeho poslovia predstúpili pred Ezáva so slovami. Posiela nás Jakub, tvoj brat, aby sme ti povedali, že celé roky žil v Labanovom dome a teraz sa vracia so stádami oviec, volov a tiav a s celou početnou rodinou. Poslovia sa vrátili k Jakubovi s odkazom, že im Ezau príde naproti so 400 mužmi. Po vypočutí tejto správy dostal Jakub strach, že na ňo chce Ezau poslať vojsko. Požiadal preto Boha, aby ho zachránil pred bratovým hnevom a nedovolil, aby boli životy jeho žien a detí ohrozené. V noci Jakub rozdelil dobytok a svoje bohatstvo na dve časti. Jednu si chcel ponechať a druhú venovať bratovi na uzmierenie. Postupne posielal otrokov s dobytkom za Ezauom. Toto je dar môjho pána Jakuba, určený jeho milovanému bratovi Ezauvi. Môj pán ide za mnou. Skôr než Jakub dorazil do domu svojho brata, stretol Božieho aniela. Ako sa voláš? spýtal sa ho aniel. Jakub. Odteraz tvoje meno nie je Jakub, budeš sa menovať Izrael, povedal mu aniel. A stalo sa. Z Božej vôle Jakuba už nik nenazval inak než Izrael, čiže ten, ktorého osudom je stáť na čele veľkého národa. Zakrátko dorazil Izrael pred Ezaua a pokorne si pred ním pokľakol. Ezau bol dojatý toľkými darmi a vrhol sa bratovi do náručia. Obaja sa rozplakali a vo vzájomnom objati zabudli na všetky rozdiely a odsudzenie, ktoré ich delilo toľké roky. Dobytok, ktorý si mi daroval, si môžeš ponechať. Ezau zoznámil s manželkami a deťmi svojho brata a mal veľkú radosť z toľkých potomkov. O nejaký čas porodila Ráchel Izraelovi ďalšieho potomka. Pôrod bol ťažký a s prvými bolestiami Ráchel pocítila, že sa blíži jej koniec. Ráchel zomrela, no narodil sa jej zdravý chlapec, ktorý dostal meno Beniamín, lebo bol najmladší zo všetkých dvanástich Izraelových detí. Jozef v Egypte Jozef mal už 16 rokov a spolu s bratmi sa staral o rodinné stáda. Otec ho mal zo všetkých synov najradšej, lebo bol prvým synom jeho milovanej zosnulej ženy Ráchel. Z lásky mu daroval prekrásnu tuniku vyšívanú mnohými farbami, zatiaľ čo jeho bratom nikdy podobný dar nedal. Keď bratia pochopili, ktorý zo synov je otcovi najmilší, začali na Jozefa žiarliť a nenávidieť ho. Jedného dňa pásli všetci bratia dobytok ďaleko od svojho otca. Vyzliekli Jozefa z farebnej tuniky, hodili ho do starej cisterny, v ktorej už nebola voda, a vrátili sa domov. Bolo to práve v čase, keď mala prísť karavána Izmaelov smerujúca do Egypta. Bratia zasadli k jedlu a Júda povedal: Čo by sme získali bratovou smrťou? Lepšie bude predať ho Izmaelitom, než si špiniť vlastné ruky. Je to predsa náš brat, naša krv. Nemôžeme ho zabiť alebo nechať zomrieť hladom a smedom. Bratia súhlasili a vytiahli Jozefa z cisterny, aby ho predali Izmaelitom za 20 strieborných. Kupci odviedli Jozefa do Egypta. Jozefovi bratia sa však báli prezradenia a preto postriekali Jozefovu tuniku krvou kozľaťa, ktoré obetovali. Látku ukázali otcovi. Toto sme našli, keď sme sa vybrali hľadať brata, zaklamali. Otec poznal tuniku a povedal. Je to tunika môjho syna, ktorého roztrhala divá zver. Otec dlho oplakával svojho najmilšieho syna, ktorého medzi kupci predali veliteľovi faraónovej stráže, dvoranovi menom Putifar. Jozef mal však šťastie a tešil sa priazni svojho pána, ktorému svedomito slúžil. Čo skoro u neho získal takú dôveru, že sa stal správcom celého domu a majetku. Stál nad všetkými ostatnými, ale svoju moc nikdy nezneužil ani svojho pána v ničom nesklamal. Boh z lásky k Jozefovi rozmnožil Putifarovo bohatstvo a egyptian sa za to Jozefovi odvďačil ešte väčšou mocou a dôverou, lebo videl, že pod jeho správou panstvo rozkvitá. Z Jozefa vyrástol pekný a príjemný mladík, a počase si na ňo začala myslieť pani domu, Putifarová manželka. Spísomnou mnou, lákala ho, ale Jozef v žiadnom prípade nesúhlasil a povedal jej. Môj pán mi zveril starosť o všetky záležitosti okolo domu, okrem teba. Si jeho manželka, ako by som mohol spáchať niečo také zlé a prehrešiť sa proti svojmu pánovi a proti Bohu? Jozefovu paniu nahnevalo, že mladík odmietol splniť jej želanie. Vzala jeho plášť a ako dôkaz ho predložila manželovi so slovami. Tvoj hebrejský otrok vstúpil do mojej spálne, aby ma zneúctil. Našťastie som sa spasila krikom. Otrok sa naľakal a utiekol, ale zabudol, že u mňa nechal svoj plášť. Pán uveril manželkyným slovám a uvrhol Jozefa do žalára. Do Jozefovho osudu však znovu zasiahol Boh a zaistil mu priazeň správcu žalára, ktorý sa o aj o všetkých ostatných väzňov vzorne staral. Jozef vykladá faraónové sny V žalári sa Jozef zoznámil s faraónovým čašníkom a pekárom, ktorých uväznili, lebo upadli do vlácovej nemilosti. Jednej noci mali obidvaja podivný sen, ktorý nasledujúceho rána vyrozprávali Jozefovi. Snívalo sa mi, začal čašník, že som pred sebou videl kmeň Viníča, z ktorého vyrastali tri vetvy so zrelými strapcami hrozna. Utrhol som strapec a vytlačil ho do faraónovej čaše. Tvoj sen, vysvetľoval Jozef, znamená toto. Tri vetvy Viníča predstavujú tri dni. O tri dni ti faraón odpustí, oslobodí ťa a znovu sa vrátiš na miesto kráľovského čašníka, kde mu zase budeš nalievať do pohára. Mne sa snívalo, pokračoval pekár, že som mal tri koše múky, z ktorých sa krmili vtáky. Tvoj sen znamená, že o tri dní nariadi faraón, aby ťa zabili a tvoje bezduché telo zostane na pospas vtákom. O tri dní oslaboval faraón narodeniny, oslobodil čašníka a dosadil ho na jeho bývalé miesto, zatiaľ čo chudáka pekára odsúdil na smrť. Takto vyšli na javo Jozefove veštecké schopnosti. O nejaký čas sa faraónovi sníval sen. Stál na brehu Nílu a videl, ako z rieky vystupuje sedem tučných a pekných kráv, ktoré sa začali pásť. Z vody potom vystúpilo sedem kráv, ale tentoraz vychudnutých na kosť a takisto sa začali na trávnatom brehu pásť. Potom zožrali sedem tučných kráv a faraón sa na to zobudil. O chvíľu zasa zaspal a mal ďalší sen. Videl sedem plných a krásnych klasov vyrastajúcich z jedného stebla. Potom videl ďalších sedem klasov, ktoré však boli malé a polámané vetrom. Tieto neduživé klasy sa vysypali a zničili plné klasy. Nakoniec faraón precitol a dal si zavolať všetkých vešcov a učencov Egypta. Vyrozprával im svoje sny, ale ani jeden z nich nedokázal vyložiť ich význam. Vtedy mu starý čašník povedal o väznenom Jozefovi, ako pravdivo vyložil jeho sny. Faraón dal okamžite Jozefa prepustiť z väzenia. Vládcovi služobníci mu ostrihali vlasy a prezliekli ho, aby bol pripravený predstúpiť pred faraóna. Vládca mu najprv porozprával svoje sny a potom Jozef vyložil ich význam. Obidva kráľové sny znamenajú to isté. Sedem krásnych kráv a sedem plných klasov zodpovedá siedmým rokom hojnosti pre Egypt, ale sedem chudých kráv a sedem vetrov vymlátených klasov predpovedá 7 rokov hladu, ktorý po rokoch blahobytu postihne Egypt. Jozef k tomu ešte dodal: Kráľ by mal vybrať múdreho muža, aby dozeral na celú krajinu a v každej provincii vymenovať správcu. Počas úrodných rokov treba navoziť do sípok petinu celej úrody, lebo jedine takto sa dá prečkať hlad 7 nasledujúcich rokov. Keď ti Boh zjavil túto pravdu, ktorú si nám tu odhalil, riekol faraón, ty sa staneš správcom môjho domu i celej krajiny. Ako ďalší prejav vďaky dal faraón Jozefovi za ženu Asenet, céru jedného z kniazov v Heliopolise. Asenet porodila Jozefovi dvoch synov, ktorých pomenoval Manases a Efraim. A stalo sa, ako prorokoval Jozef. Sedem rokov bola v Egypte hojnosť úrody, z ktorej Petina zamierila do faraónových sípok. Po nich nastúpilo sedem rokov nedostatku, ale na rozdiel od okolitých krajín, v Egypte vďaka zásobám v kráľovských sípkach nevládol hlad. Preto do Egypta prichádzali ľudia z okolia, aby sa tu zachránili pred hladom. Ďakujem, že ste si vypočuli túto časť. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.